poslankyne, vážení páni poslanci, predkladáme na rokovanie mestského zastupiteľstva na schválenie zadanie pre územný plán zóny zvolen Mestský park Horné Lanice. Jedná sa teda o textový dokument, na základe ktorého bude spracovaný územný plán zóny budúceho Mestského parku Horné Lanice. Potreba spracovať takýto územný plán vyplýva z nadradenej územnoplánovacej dokumentácie, ktorým je schválený a platný územný plán mesta Zvolen. A podnet na spracovanie tohto územného plánu zóny dalo občianske združenie, Združenie Slatinka, ktorému sa vlastne podarilo vybaviť aj grant alebo príspevok z globálneho environmentálneho programu malých grantov, a ktorý vo výške 20 000 eur poskytli mestu Zvolen na spracovanie tohto územného plánu zóny. Jedná sa teda o textový dokument v rozsahu asi nejakých 30-27 strán, ktorý spracovali s nami odbor územného plánovania a ktorý bude vlastne podkladom pre riešenie mestského parku v území Horných Laníc. Lokalitu poznáte, jedná sa teda o lokalitu s výmerou zhruba 27 hektárov. Je to územie ohraničené riekou Hron, elektrárenským kanálom a ulicou Ľudovita Štúra. Je to teda územie, kde je v blízkosti historického centra mesta, kde je najzachovalejšia zložka prírodného prostredia. A v zmysle tohto zadania tomu tak má byť aj do budúcnosti. Majú tam byť vlastne prevažne, má byť zabezpečený prístup do toho parku, majú tam byť realizované záchytné parkoviská, ďalej majú tam byť realizované pešie chodníky, cyklistické chodníky a majú tam byť doplnkové stavby rekreačnej vybavenosti vo forme teda amfiteátra, vo forme nejakých športových aktivít a nejakých informačných zariadení. Ďalej to má byť doplnené celé mestským mobiliárom. Čiže o tomto všetkom píše zadanie, takisto píše aj o forme, akým spôsobom má byť spracovaný ten územný plán zóny. Všetko je to teda v tom priloženom zadaní, ktoré tvorí prílohu tohto dokumentu. Zadanie bolo prerokované v súlade so stavebným zákonom v termíne od 29. mája do 27. júna. K zadaniu boli vnesené pripomienky, ktoré máte takisto v tabuľkovom prehľade. No a poslednou prílohou k tomuto materiálu je vlastne súhlas okresného úradu Banskej Bystrici odboru výstavby a bytovej politiky s tým, že v takomto znení je možné zadanie schváliť. Takže toľko. Ďakujem. Pekne otváram diskusiu k tomuto bodu, nech sa páči. Bez pripomienok návrhová komisia, nech sa páči. Mestské zastupiteľstvo vo Zvolene schvaľuje zadanie pre územný plán zóny Zvolen Mestský park Horné Lanice ako zadávací dokument pre spracovanie návrhu územného plánu zóny Zvolen Mestský park Horné Lanice v rozsahu riešeného územia. Ďakujem pekne, budeme hlasovať, prosím, prezentujme sa. Hlasujeme.